Slovanisti majú za sebou prvý týždeň sústredenia v tureckom Beleku. Na tréningy majú k dispozícii 4 ihriská a kvalitne vybavenú posilňovňu. Hráči absolvujú v úvode sústredenia dvojfázové tréningy. Dopoludňa v posilňovni a popoludní herný tréning na ihrisku. Popri tréningoch majú hráči naordinovanú aj pravidelnú regeneráciu v hotelovom bazéne či saunách. Tréningy absolvuje plný počet 24 hráčov. Nikto momentálne nehlási zdravotné problémy. Belasi si v nedeľu vyskúšali pobyt v Kriokomore, kde strávili približne 15 minút. V teplote minus 120 stupňov Celzia. Pobyt športovca v Kriokomore urýchľuje proces regenerácie a prispieva aj k prevencii zranení. V piatok od 15. odohrá Slovan prvý prípravný zápas proti rumunskému prvoligovému tímu FC Botosany. Celkovo odohrajú Belasi v Beleku 6 prípravných zápasov aj so súpermi ako Steaua Bukurešť či Dynamo Záhreb.